Oporné taniere dodávajú kotúčom správnu pevnosť, ale majú aj úplne iné funkcie ako len oporu. Môžu napríklad ovplyvniť agresivitu a úberový výkon fibrového kotúča, ale aj vzhľad výbrusu. O tom je toto video. Rhodius RHST je mäkký a trochu pružný. Takže vďaka tomu je vhľad výbrusu aj s našimi agresívnymi keramickými fibrami KFK so zrnom K36 relatívne jemný. Ak ide o obzvlášť jemný vzhľad výbrusu, RHST v kombinácii s KFK so zrnom K60 alebo jemnejším je prvou voľbou. RH Turbo je podstatne tvrdší a zaisťuje maximálny prítlak. Spolu s KFK so zrnom K36 umožňuje najväčší úber, ale aj najhrubší vzhľad výbrusu. Dokonca aj pri zrnitosti K60 umožňuje RH Turbo brusnému zrnu tak hlboko vniknúť do obrobku, že vzhľad výbrusu je podstatne hrubší ako pri zrnitosti K60 s mäkkým oporným tanierom. Tu sú ešte raz všetky vzorky výbrusy pod lupou. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.